No chlapi, dneska bez filtru. Troška som prechádzal včera. Vlastne môj pán. Chorý som není, ale troška cítim, že mám takú jemnú triažku. Piča není, troška kašlem. A to je jeden z tých dní, no. Som na 163. dni. Dneska mám už 100 klikov. Nebudem obávať, ako budem si sami robiť, ale toto je jeden z tých dní. Toto je tá skúška tej mojej odolnosti, vytrvalosti. A chcem si vám pripomenúť, že začal som myšlienkou s vierou seba samého, že to dám, či to dám, ako to dám. A verím, viem, že dneska tie kliky dám, aj keď troška som nachladol a je to ťažké, ale chlapi, ak si v situácii, že máte ciele, máte plány a príde do tej cesty nejaká prekažka, či už choroba, nejaký pád, nejaká prehra. Som s vami, chlapi, deň za dňom. Že vraj konzistencia je kľúčová či už v týchto videách, alebo v hociakom biznise, v ktorom ste. Deň za dňom, chlapi, krok za krokom. Je pekná nedeľa, možno to nevidno, ale sneží. Čiže, hej starý, užívaj nedeľu, nech sa darí, nech si zdravý. Som s tebou.